Hra sa volá veľmi jednoducho. Preskoč, podles, prebehni cez a obehni okolo. Prvá úloha je preskoč, takže musím ísť trošku nižšie, lebo kamoška není skokanka do výšky. Preskočila. Teraz podleze. Postavím sa. Teraz prebehne cez. Ako prebehne cez? Tak, že spravíme jej taký tunel. Ideálne, keď je tú spodnú šatku dám tak vysoko, aby nemusela prekračovať vysoký plot a obehne okolo. Poď ešte. Na to miesto, odkiaľ začala, keď príde sem, výmena. Teraz sa vymeníš ty s ňou. A ide to isté. Preskočí, podleze, prebehne cez a prebehne okolo. Zasa jedno kolečko na tú svoju stranu a vymení sa s kamoškou poslednou. A poď, takisto prebehne, či preskočí, podleze, prebehne cez, obehne okolo. Keď dobehne na svoje miesto okolo, si všetky tri sadnú. Hra sa skončila, keď boli prvé, tak sú víťazi. Priprav, pozor, štart! Poď, výborne vám to ide, devčatá. Máme družstvo zelených, sú prví. Výborne. Ak sa vám šatky páčili a chceli by ste túto pomôcku mať aj u vás na škole, doporučujem vám 15 až 20 kusov ideálny počet. Kúpiť si ich môžete aj u nás, stačí keď nám napíšete. Kúpou tejto pomôcky prispievate aj na projekte Ocikariska.